dneska ďalšie video. Je piatok 13. tak snáď všetko klapne v poriadku. Pretože mám dokončiť túto Q8, ktorá mala extrémne poničený lak, ale momentálne už to vyzerá dobre. Výsledok bude stať za to, akurát mám na to šibeničný termín, tak poďme rýchle na to. Lak už vyzerá dobre, odstránené nedostatky ako zažraný hmyz na laku, ale ešte potrebujem tomu laku dať finish, aby sa to poriadne lesklo, takže to musím rýchle doleštiť a potom odviesť zákazníkovi. Po týždni leštenia vyleštené, fakt mi dalo zabrať, ale výsledok si myslím, že za to stojí. To auto neskutočne nabralo na vzhľade. Toto bolo úplne zamuchované. Ja vám sem dám fotku, jak to vyzeralo, jak to bolo zanesené. Nešlo to proste odmýť, muselo sa to všetko leštiť. Všetky tie plasty, na to bolo špinavé, takže len predná časť auta zabrala kompletne celý deň, aby vyzerala takto. Ale výsledok stojí za to. Ja si to ešte vyberiem vonku, aby som videl, jak to vyzerá na dennom svetle a pomaly to môžem odviesť zákazníkovi. Tak a mám tu vonku Q8, ktorá prešla dvojstupňovým leštením, kde bolo za cieľ odstrániť hmyz, ktorý nikdy na tom nebol umývaný. A myslím si, že sa to podarilo. Pokiaľ by ste chceli vidieť ten rozdiel, tak na Instagrame sú fotky pred a samozrejme aj po. Výsledok si myslím, že je dokonalý. V tomto prípade išlo len o leštenie exteriéru, príprava na predaj, takže sa neriešilo nejak extra interiér, pretože zabralo to auto celý týždeň, pretože čierna pastelová je náchylná na leštenie. No výsledok si myslím, že je fakt bombový a som zvedavý na reakciu zákazníka. Už len tento znak, jak bol zašli a proste tým, že sa to auto neumývalo, tak zabral strašne, ale proste tieto detaily robia tento celok. Preto ma to vždycky baví, ten výsledok a rozdiel. Hlavne ma dostávajú tieto detaily, tieto linky toho auta. Myslím si, že na Q8 iná farba ako čierna proste nesedí tak dobre. Tá veľká maska takto síce trochu zaniká, ale mne sa to práve páči, pretože v ostatných farbách je strašne ako pest na oko. A ďalšie tieto bočné linky. Toto je nádhera. A keď je to ešte takto vyleštené, tak je to proste zvýraznené brutálne. Jak tá zadná. Leštiť je to masakr, preto to auto tak dlho trvalo, ale výsledok je o to lepší. Bomba. Kam môžeme to odviesť zákazníkovi? Ten kokpit v tom aute a ten virtuál kokpit proste fakt nemá konkurenciu to auto, alebo celkovo tento interiér. Za mňa je to podarené a radosť v takých autách jazdiť. The next day. Tak a teraz sa môžu dať zimné pneumatiky. Myslím, že už dezeň není dostačujúci na to, aby na budúce leto boli. Aj tak sa tam budú dávať 19, takže hurá na prezutie. On ten vzorok ešte nebol úplne zlý, ale proste nepobral to tá guma. Ten asfalt zlý. Čestne viem, co si dělal. Vôbec mi to nevím. Zimné obutie pripravené. Akurát je to trošku špinavé. Pretože mi tak 8 krát uklouzla spojka, takže sa to zašpinilo.
Tým, že som spálil letné pneumatiky, 18 letné, a už tam mám zimné, ktoré si tam nechám, dá sa povedať aj na budúcu zimu, že už z tých diskov ani nebudem dávať dole. Možno, keď bude čas, tak ich dáme na opravu, aby boli opravené. A ukážeme si, aké som si pripravil disky na leto a vaše ešte na zimu, ktoré budem mať. Najprv... M-koves, M4-ky, M3-ky a na M2-ku to dávajú. Ale mne sa nepáči tá farebná kombinácia, takže ich urobíme v tej čiernej variante s leštenými bokmi, ale prelakuje sa to do tmavého bezfarbého laku, aby to nebolo tak výrazné a budú celé čierne. Takže sa to musí pripraviť. A Vašku? No a ja som sa přivezl vlastne z RS5-ky polo originál. Trošičku stavové zničený. To člověk neřešil, jsou to 9 palce, hodně konkávní, je to vidět? Je. A ty vlastně ty jdou na renovaci kompletně a zůstanou v téhleté stříbrný, co ji vlastně vidíme teďka. Takže si to ukážeme, jak nám to zrenovují, jak se opravia a jak to bude potom vyzerať. Toto víme přibližně, jak bude vyzerať, protože to ostane rovnaké a na toto se dost těším. Tak. Nechme se přivolat. The next day. Včera som odviezol Q8, auto vyzeralo nádherne, zákazník bol spokojný, což je hlavné, ja som bol takisto spokojný. Potom ste mohli vidieť, jak som prezúval pneumatiky. Vám ešte ukážem jedno auto, ktoré idem práve vyzdvihnúť u zákazníka. Že by to mohlo byť pre vás zaujímavé, je to auto, ktoré není úplne bežné, minimálne nie v tej farbe. Je to taká exkluzivitka, takže sa máte na čo tešiť. Poďme po ňo. A je to toto auto. Ja vám nemôžem ukázať viac, pretože by ste hneď videli, o jakú farbu sa jedná, pretože spätné zrkadlo je vidieť v tej farbe. Ale takto, či uhádnete, jaký je to model Porsche. Tak co typli ste si, jaké to môže byť auto? Tí, ktorí z vás typovali, že je to Porsche Cayenne, tak mali pravdu, ale pozrite sa v akej farbe. Povedzme si rovno, koľko z vás videlo v tejto farbe toto auto? Ja osobne som to ešte nevidel a príde mi to dosť zaujímavá kombinácia. Ešte dokonca s tým, keď sa pozrieme, že to má všetky čierne lesklé doplnky, dokonca aj hagusy. S tými čiernymi diskami to vyzerá veľmi dobre. Pozrime sa na to. Vyzerá to pekne. A teraz sa hlavne pozrieme, alebo skôr vypočujeme, jak to auto znie. To je pekný, decentný zvuk. Povedali by ste, pekná V8, taká decentná. A keď sa pozrieme pod kapotu, 4.2 V8 diesel. Proste Porsche vie urobiť aj dieselové auto tak, aby znielo dobre a splňalo všetky emisné normy. U nás sa to musí urobiť tak, že sa vybere filter pevných častíc, tým pádom nesplňa emisné normy a má traktorový zvuk. A tu proste frajeri v Nemecku dokážu vyrobiť aj diesel, ktorý má pekný zvuk a nemusel by sa za ňoho nikto hanbiť. Ja si to idem umyť pekne, jak exteriér, tak interiér. Bude to pekne pripravené pre nového majiteľa, ktorý samozrejme nechce jazdiť v špinavom aute a hlavne po niekom. Poriadne umyje zvenku, znútra a dohodneme sa na ďalších krokoch, ako je ochrana prednej časti, do poliuretanovej fólie zvyšok laku vyleštiť a dať keramiku. Porsche je hotové. Vyzerá bombovo tá farba. Je to fakt zaujímavé a aspoň nikdy nestretne rovnaké, alebo je to veľmi malá pravdepodobnosť. Vyčistený exteriér, vyčistený interiér, koža, takže za mňa dobre. A môžeme to odvieť zákazníkovi. Ten interiér je proste bombový. Nemá to chybu.